Dnes sa porozprávame o hypotéke na nešpecifikovanú nehnuteľnosť, ktorá sa označuje aj ako hypotéka naopak. Je to špeciálny typ hypotéky, pri ktorej si žiadateľ necháva schváliť určitú výšku hypotéky na základe svojich finančných možností bez toho, aby špecifikoval, akú nehnuteľnosť ide kúpiť a zakladať. Princípom tohto typu hypotéky je predschválenie maximálnej výšky hypotéky, ktorý vám banka poskytne. Väčšinou si takúto hypotéku dávajú schváľovať ľudia z dvoch hlavných dôvodov, a to, že vedia, že o pár mesiacov už nebudú mať tak vysoké príjmy, ako majú v čase žiadosti o takúto hypotéku, čiže im o pár mesiacov nevyjde tak vysoká hypotéka, ako v čase, keď ju žiadajú, alebo keď sa neúmerne rýchlo zvyšujú úrokové sadzby a klienti si chcú zabezpečiť čo najnižšie úroky na svoje hypotéky. Aktuálne majú klienti možnosť využiť túto hypotéku v dvoch bankách na Slovensku, kde po schválení hypotéky majú 6 až 12 mesiacov na to, aby si našli vyhovujúcu nehnuteľnosť, ktorú budú vedieť kúpiť a založiť. Podstatné povedať to, že tento typ hypotéky sa poskytuje maximálne na 80% financovanie. Ak si klient nájde nehnuteľnosť za 100 000 eur, banka mu poskytne hypotéku maximálne 80 000 eur. Verím, že vám tieto informácie pomohli. Nezabúdajte, peniaze sú čas.